Samo Švajčiari boli extrémne rýchli, napokon z toho ďalšia tesná prehra gólom do prázdnej bránky. Ako si videl ten zápas? Tak aj počet strel hovorí za to, že boli dneska asi lepším tímom a tým pádom my sa musíme z toho zase poučiť a dať a tých ďalších troch zápasoch trošku viac gólov, aby sme sa nebali o výsledok až do posledných sekúnd. Tým pádom musíme viacej korčilovať, viacej strelovať na bránu a v tom útoku sa aj viac udržať na tom puku. Ako náročné bolo čeliť tomu, že v strednom pásme veľmi rýchlo otočali hru späť do nášho obraného? Tak to hlavne to bere strašne veľa síl, keď niekedy tí obranci nemôžu vystriedať a vlastne niektorí tam mali aj dvojsekundové striedania a tým pádom sa to celé rozhádže a tým pádom niektorí vládzu viac, niektorí vládzu menej a potom na konci toho zápasu už není veľa tých síl a tým pádom z dlhodobého hľadiska aj v tomto dlhom turnaji my sa musíme naučiť hrať trošku viac jednoducho a tým môžeme poraziť každého. Áno, prichádza tá rozhodujúca fáza šampionátu, respektíve tej základnej fázy, ani nie o 20 hodín, Kazachstan, aký to bude super? Neviem, moc som ich nesledoval, ale sú to, myslím si, že tam majú trošku hráčov, čo vedia korčulovať a tým pádom nebudú to určite Švajčiari, ale ten zápas je zase menej ako 24 hodín tým, takže my sa musíme na to pripraviť, zregenerovať a ísť do toho s čistými hlavami a zabnúť na dneskajšok a za 3 body určite vyhrať zajtra. Andrej, ako náročné bolo nastúpiť do zápasu len po niekoľkých dňoch tréningu? Tak ten začiatok je vždy ťažký a samozrejme tá prvá tretina je o tom, aby sme sa do toho dostali, keďže sme dlhšie nehrali, ale či už spoluhráči v peťke, alebo všetci ostatní nám s tým pomáhajú a tá atmosféra majstrovstiev sveta vás do toho vtrhne, takže je to čím ďalej, tým lepšie. V čom boli Švajčiari najnepríjemnejší? Možno v tom rýchlom otáčaní pukov zo stredného pásma späť do nášho obraného? Celkovo sú veľmi rýchli a celoplošne agresívni, takže napadali nás už u nás pásme a sme videli v tretej tretine za stavu 3-2, tak sme si v podstate vypracovali žiadnu šancu na vyrovnanie a to je škoda. Tie dôležité zápasy ešte prídu a je ich treba vyhrať prvý už hneď ani nie o 20 hodín s Kazachstanom, čo možno očakávať a ako sa môže tento zápas so Švajčermi podpísať na tom trošku? Tak ten rozpis zápasov sme vedeli už dopredu a každý vieme, že tie zápasy budú veľmi dôležité a samozrejme, že v podstate jedno, s akým superom hráme. Do každého zápasu sa musíme pripraviť na 100% a odviesť maximum.